Vážení žiaci, vážení učitelia, vyzvali sme sa tu, aby sme vám predstavili náš projekt, ktorý sme zostrojili tímovou prácou. Našou témou boli ekologické problémy, ktoré majú zlý vplyv nielen na nás, ale aj na naše prostredie. Naše ruky, ktoré sme, ako vidíte, odtlačili, nemáme sme chceli zbúdať všetky, ale kvôli trochu estetickosti sme pridali na tieto štyri. Názorňujú našu tímovú prácu a spolupatričnosť. Nachádzajú sa v nich citáty, ktoré sú na zamyslenie pre každého z nás. Koho neozdravia lieky, uzdraví ho príroda, znamená, že keď vlastne nám nenabehujú lieky, tak je lepšie ísť na prechádzku. Ďalej, rozum je svetlo, ktoré sa má osvietiť, to znamená, že sme tu prírodu mali vnímať vnútorné vonkajšie, nemali by sme ho znečisťovať, potom dôstojnosť pre človeka je toľko, čo pre rybu voda, to znamená, ako aj ryba potrebuje vodu, potrebujeme vodu aj my. Ak pochopíš krásu prírody, nemôžeš zabudiť. Znamená, že sme mali tiež vnímať krásu prírody. Znázornili sme Zem, ktorá sa nachádza vo vesmíri. Dali sme tam vlastne také činitele Zeme, napríklad auto, ktoré nás názorňuje dopravu, že mali by sme znižovať počtu emisí, tým napríklad, že do školy chodíme pešo a nie autom, alebo mali by sme využívať hromadnú dopravu. Kvapka znázorňuje vodu, to znamená, že vlastne musíme šetriť vodou, neplýtvať, opravovať tečúce kohútiky. Svetlý kôš znázorňuje odpad, tým, že separujeme, triedíme a zbierame odpad, tým vlastne tej prírode napomáhame udržať ju v tom takom zdravom prostredí. Žiarovka znázorňuje energiu. Mali by sme počas kúrenia, aby sme nemali vetrať, používať úsporné žiarovky, výmena a zateplovanie školy. Tento strom nás znázorňuje životné prostredie a vlastne mali by sme si upravovať naše okolie, napríklad aj zbierať jablká na kompostovisko, strihanie stromčekov a modernizácia kotlov. Nakoniec veríme, že ste si veľa zobrali po naučenia a naozaj, že chrániť prírodu.